A si aj, Jola, na nič sme nevedeli. Seva, zapí. To je môj šéf. Zoznámte sa. Jona Podkývánok. Servus, Joli. Baloha Ferenc. Mikloš Jožef. Jolana. Včera som sa kúpal. V Dunaji? Ale kde? Vo vani. A vieš, na čo som prišiel? Teleso ponorené do džúsu je nadľahčované korunkami, ktoré svojim objemom vytlačí. Takzvaný Baluchedesov zákon. Zapamätaj si to. Fero, ty sa raz dostaneš do učebníc. Alebo do basy. To nič, milé dámy, ale 3 korunky sú doma. Isten, bizoň. Už aj v kuchyni som hľadal. A ešte včera bol na mieste. Ja raz neviem, ktorá marha to mohla. Pán Mikloš, hľadajte. Však volant nie je ihla, musí sa nájsť, no. Bez volantu nemôž, to ja viem. No, aspoň tej klobásky si dajte. To má ale grát. Ale tatko, no. To nie je slivovica. To je koňak. A koňak to je otázka okrúhlosti, hladkosti. To je otázka vône. Taký koňak to je veda. Napríklad taký biskvit de Boucher. Biskvit de Boucher to ani nie je nápoj, to je sen, to je báseň. Naposledy som ho pil v Mníchove, u Kajzera. Pán hlavný. Už to bude? Prosím? Poznáte biskvit de Boucher? Prosím. Biskvit de Boucher. Píše sa to de Boucher. De Boucher. Prirodzene. Malý moment, prosím. Sleduj to. Dnes tu máme odborníkov. Čo je to? Mali by ste to poznať. No. Tak. Nie, nechajte ma. Mníchov. No. De Boucher. A správne šambrovaný. Ani? Tak toto ste ešte nikdy nepili. Ďakujem. No skúste. Neviem. Ako by v tom bolo mydlo. No, a o to práve ide. Pán vrchný, teda vy ste ma neuveriteľne šokovali. Čo? No, vidno, že ste znalec. Tak to je to de Boucher. Ferko, Áno, prosím. doneste 2 fľašky. Jednu Žanetku. Predstav sa, taká malá blondiava, ale stále si niečo vymýšľa. Veď to je elevátor. Stále beha za tým našim susedom. Môj elevátor. Pán Švindelka. Neviem, o čom asi. Elevátor. Ale veď to bol elevátor. Čo je s tým de Boucher? Áno, de Boucher. Už sa to nesie, už to letí. Píše sa to de Boucher. Ty sviniar! Čo si to dovolujete? To je
tvoj muž. Áno. Toho si budem byť sama.